priatelia, ako sa hovorí, proti gustu žiaden dišputát. Mnohí z vás obľúbujú pestrofarebné divoké výsadby, no na druhej strane sú tu tí, ktorí preferujú skôr jednoduchosť a eleganciu. No a my sa dnes pokúsime o vytvorenie jednoduchej elegancie pomocou heuchery, hortenzie a magnólie. Zostaňte s nami, máte sa na čo tešiť. Nebude chýbať ani svieža dekorácia na dvere v podobe venčeka. Už ste niekedy videli živý plod z heucher? Ak nie, dnes sa tak stane a túto nevšednú výsadbu doplníme výraznými hortenziami. Pavel nás v herbári opäť prevedie svojou atraktívnou záhradou a v poradni sa Peter postará o rajčiny. Nachádzame sa v Trnave, kam si nás pozvala pani Lenka s rodinou. Pani Lenka, hneď na úvod teda musím naozaj pochváliť architektúru domu, pretože je taký možno, že nevšedný na naše pomery. No, mňa by zaujímalo, prečo ste si nás dnes pozvali a s čím potrebujete pomôcť. Tak my sme si vás pozvali, pretože sme si nevedeli poradiť s výsadbou tejto časti záhradky. Je to vlastne predzáhradka a určite si tu predstavujeme niečo kvitnúce, čo by bolo aj v istej časti roka zelené. A nie príliš veľa kvetov, ale také primerané, prirodzené. A aby to bolo aj také únosné pre nás, že by sme sa vedeli o to starať, že by sa tomu darilo. Máte aj nejaké obľúbené kvetiny, ktoré by ste tu chceli mať vysadené? Mám rada levandulu, hortenzie, možno aj niečo, čo stálo zeleno kvitne. Tak je toho viac. Ako ja si myslím, že určite naozaj sa tu dá vybrať veľa rastlín, ale ako som už hovorila, tá architektúra je veľmi zaujímavá, mali by sme ju podporiť a myslím si, že by sa tu veľmi hodili jemné a jednoduché línie. Určite si tu viem predstaviť záhony, ktoré budú tak pravidelne rozdelené nízkym živým plôtikom a doplnené teda rôznymi farebnými a kvitnúcimi druhmi. To by mohlo byť. No, my troška zvažujeme ten živý plôt, pretože neviem, či by sme sa to dostatočne vedeli postarať. No neviem. Myslím si, že aj tu vieme nájsť nejaké riešenia, možno taký kompromis a vysadíme sem živý plôt, ktorý nebude nutné strihať, respektíve nie tak často ako iné typy živých plotov. Viete, čím by som chcela určite začať, tak je vytýčenie si budúcich záhonov, ktoré vzniknú na tejto ploche. Tak ako sme sa s majiteľkou vlastne bavili, tak budú to ohradenia tých záhonov, ale nebudú tvorené z klasických rastlín, akými sú napríklad buxus alebo tis, keďže ich nechcú strihať počas roka. No ale vybrala som rastlinku, ktorá je určite aj mnohým divákov známa a veľmi obľúbená, teda je to heuchera. Áno, ja si myslím, že heuchera je veľmi dobrý výber. Ona je veľmi dobrá aj na také výsadby, aby oddelila vlastne záhon alebo na okraje záhonov. A takisto má veľmi peknú farbu. Niektoré heuchery majú aj dobré kvety, ale táto asi trošku menej. Ja len doplním, že ide o odrodu Purple Palace, čiže naozaj vidíme tu krásne odtiene fialovej a bordovej. A presne ako si hovoril, tak aj táto odroda má také nenápadné súkvetia. Sú síce vysoké, narastie možno s tými súkvetiami do výšky okolo 50 cm, ale sú v takej bielej farbe a sú naozaj veľmi nenápadné. Čiže takým grom toho, čo upúta v podstate, je pri tejto rastline určite list. No a čo budeme sadiť dovnútra, keď tu budú nejaké uzavreté priestory, alebo bude nejaká časť jedna otvorená? Áno, presne tak. Budú to dva uzatvorené tvary, čiže pôjde o obdĺžníky s rozmermi 2x3 metre. Budú tvorené práve touto heucherou a vnútro bude vysadené hortenziami, ktoré sú ružovo kvitnúce. Budú to makrofily, Black Diamond a tie sú charakteristické tým, že majú také bordové odtiene na listoch a tie práve veľmi pekne budú hrať s týmito heucherami, ktoré sú tiež bordové. Super, ja si myslím, že to je dobrá voľba rastlín. A aj keď tu bude po obede tieň, tak myslím, že toho svetla je tu stále dostatok. No a keď sme už pri kombinácii heucher a hortenzií, rovno sa pustíme do vytyčovania budúcich záhonov, ktorých súčasťou budú oba tieto druhy. Základom je vyrovnať celý priestor. Záhradná architektka Janka Bieliková sa rozhodla vytvoriť 3 záhony obdĺžnikového pôdorysu, pričom každý z nich bude mať inú veľkosť. Logika záhonov je jednoznačná. Po celom obvode budú vysadené heuchery, ktoré budú vytvárať nízky a kompaktný živý plod, avšak bez nutnosti strihania. Výhodou heucher je aj ich charakter rastu, nakoľko sa spoľahlivo udržia vo vysadenej línii a v budúcnosti nebudú deformovať tvar záhonov. Dominantnou rastlinou dnešnej realizácie bude ale magnólia, ktorú umiestnime do rohu predzáhradky. Tam bude mať dostatok priestoru na svoj rast a bude pastvou pre oči nielen pre domácich, ale aj pre okoloidúcich. Chlapci momentálne idú vysadzať krásnu magnóliu v odrode George Henry Cairn. Je dôležité, aby sme si na spodok vysadbovej jamy, ktorú sme si už pripravili a ktorá je o niečo väčšia ako pôvodný kvetináč, kde je vysadená, dali troška substrátu, ktorý je kyslomilný a je zmiešaný s touto zeminou, ktorú tu máme. Ešte trošičku možno, že nižšie udajte, aby bola zasadená asi v tej hĺbke, v akej bola aj v tom kvetináči.
No a táto magnolia v podstate obľubuje také humózne, výživné pôdy. To, čo je veľmi dôležité, je to, aby tá pôda bola buď neutrálna alebo mierne kyslá. Magnoliám sa bude dariť práve v takejto pôde. No a je ešte veľmi dôležité, aby bola naozaj na takom buď slnečnom alebo polotienistom mieste a na chránenom mieste od vetra. Pri výsadbe každej rastliny je dôležité pôdu okolo koreňového balu dôkladne utlačiť, čím celú rastlinu zastabilizujeme. Veľmi dôležité je vytvoriť aj tzv. Zálievkovú misu, vďaka ktorej nám neodtečie voda pri polievaní. Magnolia je už vysadená, teraz bude nasledovať ešte dôkladná zálievka, ale veľmi rada by som vám o nej povedala ešte zo pár slov. Ide o hybrid, ktorý vznikol krížením v USA, no a to meno nesie práve po šlachtiteľovi, čiže táto odroda sa volá George Henry Kern. Je to taká svetlo rúžovo kvitnúca odroda, ktorá dosahuje výšku zhruba 2 až 3 metre. No a je pomerne široká, práve preto sme ju zvolili na toto miesto, pretože tu má dostatok priestoru, aby naozaj ukázala tú svoju takú plnú krásu. Teraz možno, že si môžete všimnúť, že na niektorých listoch sú také hnedé okraje, ale nejde o žiadnu chorobu, ide skôr o také fyziologické poškodenie. Je naozaj potrebné si uvedomiť, že táto rastlinka bola pestovaná v kvetináči. No ale teraz, keď dostane to, čo potrebuje, tak bude naozaj krásna a tieto listy budú mať nádhernú sviežozelenú farbu. Kvitne zhruba v apríli až v máji, ešte pred samotným olistením a je to veľmi zaujímavé, pretože je obsypaná doslova rúžovými kvetmi, ktoré sú pomerne veľké, majú 8 listeňov a sú v takej krásnej svetlo-rúžovej farbe. To, čo by som ešte určite chcela povedať, je, že magnolie by sa nemali strihať, alebo len naozaj v krajnom prípade, keď to je nevyhnutné. No a už pri tej výsadbe by sme preto mali myslieť na to, aby sme im dopriali dostatok priestoru, aby potom netrpeli či už rezom alebo nevhodným umiestnením. Dobrý deň, vítajte v záhradnej poradni. Dnes začnem otázkou našej diváčky pani Julie z Púchova, ktorá je záhradník začiatočník a na svojej terase pestuje rajčiaky v nádobách. Ako nám sama píše, v poslednej dobe sa objavili na listoch hnedé škvrny. Pani Julia, tieto škvrny sú s najväčšou pravdepodobnosťou spôsobené hubovou chorobou, fytoftórou, teda plesňou rajčiakovou, a táto choroba sa relatívne rýchlo šíri. Preto je veľmi dobré najprv mechanicky odstrániť tieto poškodené listy, v prípade, že nie je samozrejme poškodená celá rastlina. Táto choroba, pleseň rajčiakova, je spôsobená tým, že ju buď veľmi často zalievate, alebo ju polievate na list. Ideálnou prevenciou je samozrejme polievanie rajčín ku koreňom a keď sa už táto choroba objaví, môžete samozrejme, ako som už spomínal, čo najskôr odstrániť mechanicky listy, aby sa choroba rýchlo nerozširovala, prípadne použiť fungicidný prípravok. Mám tu aj rajčinu, ktorá má tiež poškodené listy, ale toto poškodenie je trošku iného charakteru. Má také svetlé škvrny a vyzerá, ako keby bola opálená. Toto fyziologické poškodenie je spôsobené nedostatočnou alebo nepravidelnou zálievkou. Je treba si uvedomiť, že v nádobe ten substrát preskne oveľa rýchlejšie, ako keď je rajčiak posadený, dajme tomu, vo voľnej pôde. Ak chcete, aby vaše rajčiaky v nádobách prosperovali, je veľmi dôležité ich pravidelne polievať. A samozrejme neprelievať. A takisto im môžete dodať živiny, ideálne s nejakým prípravkom, ktorý má obsah výluhu z vermikompostu. Takýmto spôsobom môžete naštartovať rast rastlinky, tvorbu kvetov a neskôr aj plodov. A pri rajčinách mám pre vás ešte jeden malý tip. Je veľmi dôležité odstraňovať zálistky z pazúch konárikov. Zálistky zbytočne zahusťujú rastlinku, odoberajú vlastne svetlo rajčinám, ktoré môžu dozrievať, ale takisto im odoberajú živiny a energiu, ktoré by boli potrebné na tvorbu kvetov alebo plodov. Pokračujem ďalšou témou a to je údržba rododendronov v lete. Mám tu konkrétne tento rododendron, ktorý je dosť zanedbaný. Vyzerá, že naozaj presýcha, pretože sa mu stáčajú listy. To je neklamný znak toho, že má málo vody. Taktiež je tu veľmi veľa buriny, ktorá mu odoberá vlahu. Preto sa mu budem snažiť nejako pomôcť. Prvú vec, ktorú by som spravil, je to, že by som vytrhal burinu, aby som to trošku prečistil, aby ten rododendron jednak mal priestor a takisto, aby mu zbytočne neodobrala táto burina vodu. Po dôkladnom odstránení burín a takisto prekyprením pôdy môžem tejto rastlinke ešte pomôcť tak, že odstránim poškodené a suché časti. Odstránenie takýchto konárikov nie je dôležité len z vizuálneho hľadiska, ale takisto aj preto, aby sa patogény, ktoré sa tam môžu nachádzať, nerozširovali do celej rastliny a taktiež aj nejakí škodcovia. No a čo je samozrejme veľmi dôležité pri tejto rastlinke, je poriadna zálievka. Samozrejme polievame čo najviac ku koreňom, nie na listy, aj keď tu sú niektoré listy dosť pri zemi. Trošku počkám, aby to aj vsiaklo, pretože veľa vody môže stiecť po povrchu.
Zalievka je z týchto úkonov asi najdôležitejšia, hlavne preto, že rododendrony v tomto čase vytvárajú puky kvetov do budúceho roku. To znamená, že ak by presýchali, tak môže sa stať, že vám na budúci rok na jar vôbec nezakvitnú. To je na dnes všetko. Na vaše otázky a podnety sa teším aj na našej webovej stránke alebo sociálnej sieti. Dovidenia. Predzáhradka, ktorú dnes prerábame, je súčasťou domu so zaujímavou architektúrou. Nemenej zaujímavý je aj kovaný plot, ktorý vytvoril šikovný zámočník pán Otto Šildek. Majitelia oslovili tohto majstra, aby vytvoril podobné kovové zábradlie ku vchodu. Nás zase napadlo k tomuto zábradliu neskôr vysadiť popínavé rúže, čím prepojíme živé a neživé prvky v predzáhradke. Poďme ale pekne po poriadku. Na to, aby vzniklo takéto pekné kované zábradlie či plot, potrebuje zámočník upraviť oceľové štvorhrany. Po dôkladnom vymeraní sa takéto štvorhrany ohýbajú do požadovaného tvaru. Na budúcom zábradlí sa budú nachádzať ornamenty, v zámočníckom žargóne nazvané šišky. Tie sa prizvárajú, následne prebrúsia a keď je plot či zábradlie hotové, nanáša sa naň antikorózna farba v niekoľkých vrstvách. Ako sme už spomínali, zábradlie bude umiestnené pri vchode do domu. Najskôr si zámočník zábradlie skúšobne postaví na miesto, vycentruje ho podľa potreby a naznačí si miesta budúceho ukotvenia. Na rad prichádza hrubá časť práce, kedy musí vysekať do betónu drážky na uchytenie zábradlia. Samotné pripevnenie urobí zámočník pomocou mechanickej kotvy a celé to poistí chemickou kotvou, ktorá je vlastne silným montážnym lepidlom. Je potrebné dodať, že majitelia budú v blízkej budúcnosti realizovať kamienkový koberec po celom vchode do domu, čo znamená, že aj uchytenie zábradlia bude schované pod jeho úrovňou a nebude vizuálne narúšať tento priestor. Sugar sweet, don't let nobody touch it unless that somebody's me. I gotta be a man, there ain't no other way. Cause girl, you're hotter than a Southern California day. I don't wanna play no games, you don't gotta be afraid. Don't give me all that shy shit, no makeup on, that's my sugar. Dostali sme sa do štádia výsadby heucher a ako môžete vidieť, vykopali sme si drážku, do ktorej tieto rastlinky sadíme. Čiže nepostupujeme klasicky ako pri iných rastlinách a nevykopávame jamku po jamke, pretože takto si zvýšime efektivitu práce a v podstate si celú výsadbu aj zjednodušíme. Čo by som ešte chcela povedať je to, že aj keď sú heuchery nenáročné rastlinky na pestovanie, na dno drážky sme si nasypali zhruba 5 cm vrstvu záhradníckeho substrátu. Aj napriek tomu, že táto zemina, ktorá tu je kvalitná, takto rastlinkám ešte pomôžeme v tom prvotnom štádiu zakoreňovania. No a už po pár mesiacoch budú naozaj krásne prerastené, husté a ten taký pomyselný živý plod tu bude plniť svoju funkciu na 100%. Dobrý deň. Predmetom dnešného televízneho herbára bude jeden jediný druh. Ale nebojte sa ničoho, nebude to žiadna nuda. Jedná sa totižto o javor dlaňovitolistý. A to, ako je známe, tak je druh, ktorý je veľmi rozmanitý, pestrý, variabilný. Existuje veľké množstvo, desiatky, možno stovky odrôd, ktoré sa líšia veľkosťou, farbou listu, tvarom. Niektoré sú malé, niektoré sú nadýchané, niektoré rastú spriamene. Takže ja sa vám dnes pokúsim, milí priatelia, predstaviť nároky tohto krásneho stromu, alebo kríku, aby ste vedeli, ako na neho. Javor dlaňovitolistý je druh, ktorý pochádza z horských lesov Japonska. Rastie tam okolo horských potokov, takže z toho sa dá ľahko poznať, že je to druh, ktorý miluje vysokú vlhkosť vzduchu, humóznu a kyslú pôdu. Niekedy sa pri pestovaní javorov robia rôzne
na prvý dojem drobné chybičky, ktoré ale môžu mať fatálne následky. Napríklad veľmi zle pôsobí, keď sa vysadí do trávniku a tráva sa dotýka priamo toho kmieniku, pretože okolo kmienika nie je možné trávu pokosiť. Potom vlastne tá údržba nastáva nejakou strunovou kosačkou a keď sa tá struna dotýka a často šľahá do toho kmeňa, tak tam vznikajú mikrotrhliny, prostredníctvom ktorých sa dostávajú do rastliny rôzne zárodky hubových chorôb. A to je vlastne začiatok konca, pretože tieto javory sú na tieto hubové choroby veľmi citlivé. Takže ak chceme javor dlaňovité listy úspešne pestovať, budeme hľadať na záhrade také miesto, ktoré bude pokiaľ možno oddelené od trávnika, miesto, ktoré je dostatočne vlhké a je v priestore. Musíme už dopredu vedieť, čo vlastne chceme. Túto informáciu musíme mať jasnú ešte pred nákupom. Každé stanovište vyžaduje iný typ javoru. V tomto prípade ja som zvolil dve odrody. Je to červenolistá odroda, pomerne bežná a známa, ktorá sa nazýva Dissectum garnet, a potom zelenolistá forma, ktorá je o niečo vzácnejšia, a tá sa volá Spring Delight. Ak by ste nezohnali takúto odrodu, môžete použiť nejakú inú, pretože je ich naozaj veľké množstvo, ktoré sú si veľmi, veľmi podobné. Tieto javory majú už svoj vek, boli vysadzané na miesto v horúcom lete roku 2005. Boli to malinké, asi 2- alebo 3-ročné rastlinky, dodávané v 2- alebo 3-litrovom kontejneri. Vedeli sme, že to stanovište je náročné, nachádza sa na slnku, urobili sme veľkú prípravu a spolu s vodným prvkom si myslím, že pre život týchto rastlín sme urobili maximum. Diváci sa často pýtajú, ako je to s tvarovaním týchto javorov. Či je to možné a kedy a ako sa to robí. Samozrejme, možné to je. Tá technika rezu je ale o niečo zložitejšia. Problém je v tom, že javor dlaňovitolistý je citlivý na jednu hubovú chorobu. Tá choroba vlastne spôsobuje upchávanie cievnych zväzkov a potom dochádza k tomu, že javor pomalinky odumiera. Konáriky zčernejú, najprv odumrie jedna časť, potom druhá. Trvá to niekoľko rokov, ale väčšinou je to nezvratné. Aby sme tomuto predišli, tak musíme byť veľmi opatrní a dôslední pri tom tvarovaní, pri reze. Pokiaľ použijeme bežné záhradnícke nárade ako nožnice alebo v horšom prípade nejakú menšiu pilku, vždy by sme mali nárade vydezinfikovať. Buď nad plameňom sviečky alebo v nejakom silnom liehovom roztoku. A je tu ešte jedna iná možnosť. Ja osobne rád zalamujem výhony ručne, pretože viem, že na rukách sa žiadne zárodky hubových chorób nenachádzajú a je to pre ten javor veľmi bezpečné a jednoduché. Sme späť na mieste realizácie. Súčasťou predzáhradky je aj bočný záhon, ktorý je špecifický tým, že je veľmi dlhý a pomerne úzky. Na jeho výsadbu použijeme rôzne druhy hortenzií v bielých a ružových odtieňoch. Do podsadby k nim vysadíme nízke druhy papradí a žltokvitnúce alchemilky. Keďže sa na tomto mieste strieda slnko, ale aj tieň, je táto poloha vyhovujúca pre všetky vysadené druhy. Všetky pochôdzne plochy vystelieme netkanou textíliou a vymulčujeme kvalitnou píniovou kôrou vo veľkej frakcii. Na záver je nutné dodať, že Janka sa rozhodla vnútorný priestor záhonov presypať záhradníckym substrátom, ktorý bude v tomto prípade nahrádzať akýkoľvek iný typ mulču. Navyše, hortenzie časom prerastú a vyplnia celý priestor. Rozhodla som sa vytvoriť drobnú dekoráciu, ktorú zavesíme na vchodové dvere k predzáhradke, ktorú práve realizujeme. No a na pomoc som si zavolala moju pomocničku Kláru.
Klári, myslíš, že takéto farby sa budú mamine páčiť? Áno. A tebe sa aké farby páčia? Modrá, fialová aj biela. Tak super, myslím, že som sa trafila do toho tvojho vkusu. No ja ťa poprosím, aby si mi pomohla s týmito vetvičkami a jednotlivé si takto môžeš pohýbať a s týmito nožnicami ich môžeš poodstrihávať, dobre? A taktiež aj túto. Aj keď musím povedať, že najradšej robím so živým, respektíve sušeným materiálom, v dnešnej dobe nájdeme množstvo rastlín, ktoré sú síce umelé, ale vyzerajú a pôsobia veľmi takým prirodzeným dojmom. Medzi takéto rastlinky určite patria rôzne druhy levanduly, ale aj tie, ktoré sú ozdobné listom, čiže toto máme napríklad takú napodobeninu eukalyptu. Ak doplníme tieto rastlinky, ktoré majú skôr také fialové a šedé odtiene týmito, ktoré sú skôr zelené, tak to bude veľmi pekne pôsobiť. Celý venček si dozdobíme zhruba do polovice, no a nakoniec tam ešte pridáme takéto drevené srdiečko a myslím, že to bude naozaj veľmi pekná a milá dekorácia. Teraz tu dáme, neviem, ktoré povieš, či tam dáme radšej takéto, alebo tieto. Alebo tam dáme aj tie zo všetkých tam môže. Dobre. Takže keď chceš, tak mi môžeš pomôcť. A môžeš to skúsiť priviazať s tým drôtikom, ak ti to pôjde. Výborne, a môžeš to len tak zakrútiť dokopy. Dobre. Čo povieš na to? Páči sa ti? Áno. Tak myslím, že sa môžeme pochváliť mamine, čo sme spolu spravili. Pozri, mami. Krásne. Pozri, Matuško, jaký venček. Krásne. To sa vám teda nádherný podaril. Aj s mašličkou. Krásny. Nastal čas si čo to povedať ešte o farbách, ktoré sme použili v tomto záhone. Ako som už spomínala, je tu vysadená heuchera s krásnym bordovým listom, na ktorom sa striedajú odtiene zelenej, bordovej až zo spodnej strany také fialkastej. Tá je doplnená samozrejme hortenziami, no ale veľmi zaujímavo budú pôsobiť tieto alchemilky. Ich čas ešte nenastal, pretože ten príde práve v období kvitnutia, kedy sa ukáže ich krásna zeleno-žltá svieža farba kvetov. No ale veľkou zaujímavosťou je to, že ak sa majiteľom zunuje farba týchto rúžových hortenzí, môžu si ju veľmi jednoducho zmeniť na fialové až modré odtiene. No a toto je častý problém, ktorý riešime nielen na našej webovej stránke, ale aj na sociálnej sieti, pretože nám častokrát píšete, že sa vám nepodarilo zmeniť farbu hortenzie. Je to z toho dôvodu, že biele hortenzie neobsahujú také pigmenty ako tie, ktoré majú rôzne rúžové odtiene, ale aj fialkasté či červenkasté. No a práve používaním hnojív, ktoré obsahujú sírán hlinito-amónny, dosiahneme to, že sa nám zmení v podstate štruktúra toho listu, ale aj jeho zafarbenie. Dôležité je ale povedať to, že tieto hnojivá používame už vtedy, keď sa tvoria kvetné puky, pretože ak už takto kvitnú, tak je pomerne neskoro na ich používanie. Dnes sme zrealizovali predzáhradku, ktorej architektúru vytvárajú obdĺžnikové záhony z heucher, farbu dodávajú nielen rúžové hortenzie, ale aj žltokvitnúce alchemilky a výškovú gradáciu vytvára elegantná magnólia. Priatelia, pevne veríme, že sme vás touto prerábkou inšpirovali a spríjemnili vám chvíle pred televíznou obrazovkou. Ak máte aj vy zaujímavo riešenú záhradu, či sa vám podarilo skombinovať nevšedné rastlinné druhy, pošlite nám ich fotografie na náš web alebo sociálnu sieť a my tie najlepšie uverejníme a samozrejme aj odmeníme.
Tak predzahradka je hotová. Splnili sme vaše očakávania? No ja si myslím, že je to nad očakávania, že sme nečakali, že to bude až takéto pekné. A tešíme sa, že to budeme môcť už teda starať sa o to, nie len o tú hlinu, čo tu bola, burinu, ale hlavne o tie rastlinky, že budú rásť, kvitnúť a že sa s nimi budeme tešiť. Hlava rodiny čo hovorí? No, ja si myslím, že je to obrovská zmena oproti tomu, čo tu bolo a že sa vám to veľmi podarilo. A ďakujeme. Ďakujeme aj my za pochvalu teda. No ale určite vás ešte zaujíma tá nasledujúca údržba, ktorá v nasledujúcich mesiacoch spočíva najmä v závlahe, pretože naozaj máme horúce leto, netreba to podceniť, rastlinky sa musia prekoreniť. To, čo je výhodou v podstate tohto priestoru, je to, že sa nachádza na tej, dá sa povedať, východnej strane a to slnečko tu svieti v doobednejších hodinách, čiže to je naozaj výhodou pre tie rastlinky, pretože ten odpar vody nie je taký veľký. Ak vám ešte môžem dať taký malý tip k tej zálievke, tak je vhodnejšie, ak zalejete celú túto plochu jedenkrát intenzívnejšie, čiže naozaj pokojne zalievajte 10, 15, 20 minút a je to vhodnejšie, ako keby ste ju mali zalievať ráno a večer, len tak, že jednoducho poprášite, pretože by ste naozaj zaliali len tú vrchnú vrstvu tej zeminy. Ja sa chcem ešte spýtať, aká by mala byť tá záhradka do budúcna, že či treba za 5 rokov alebo za ešte dlhší čas bude treba jej obmena. Čo sa týka tých hortenzí, tak sú to také dreviny alebo okrasné kry, ktoré vydržia veľmi veľa rokov na tomto stanovišti. Ak prerastú, pretože naozaj preto sme zvolili práve tento rozmer tých záhonov, že vyplnia krásne celý tento priestor, budú to asi takto vysoké, široké kry. No a možno, že po pár rokoch, to znamená zhruba po 5-7 rokoch, je vhodné prerezať tie rastlinky, odstrániť niektoré prestarnuté konáre a výhony teda, ale naozaj to sa netýka týchto nasledujúcich prvých pár rokov a je to naozaj taká možno, že hudba budúcnosti. Je čas na našu SMS súťaž. Naša otázka znie, z akých rastlín sme dnes vytvorili netradičný živý plod? Po A. Z heucher? Alebo po B. Z magnólií? Vaše odpovede posielajte formou SMS v tvare sutas, medzera, písmeno správnej odpovede na číslo 7009. Výhercov odmeníme zaujímavými cenami. Priatelia, aj dnešná realizácia tejto malej predzahradky je dôkazom toho, že na dosiahnutie elegantného a jednoduchého štýlu nepotrebujete vôbec veľa rastlinných druhov, ale taktiež ani neživého materiálu. Teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.